Ahojte všetci, tak pripravil som si pre vás ďalšiu tému a to témou je migrácia. O migrácii sme sa už rozprávali a to konkrétne v prvom videu, ako Európska únia bojuje s migráciou a potom v treťom videu a to spolupráca Nemecka a s Indiou ohľadom migrácie. Dneska sa pozrieme na to, ako americká vláda bojuje s migráciou. Pamätáte si ešte, keď Texas a Arizona posielali autobusmi imigrantov do Washingtonu a New Yorku? The buses keep coming to New York City and Washington, D.C. At first, hundreds, now thousands of migrants arriving in the Northeast after being sent by the governors of Texas and Arizona. Tak s tým je už koniec. Prečo? Slovami Joea Bidena, the simple truth is there is a worldwide migrant crisis. A americká vláda sa s tým rozhodla niečo robiť. Nabere o 1500 viac colníkov, o 100 viac imigračných sudcov a o 4300 viac úradníkov spracujúcich žiadosti o azyl. Priemerná doba spracovania týchto žiadostí je vraj 6 rokov a chceli by to skrátiť na 6 mesiacov. Okrem toho navyše ešte aj nakúpia 100 high-tech detekčných mašín na skenovanie a posilnenie bezpečnosti. V predošlom videu sme si hovorili o tom, ako tieto nové štátne pozície majú vplyv na výsledky trhu práce, koho by to zaujímalo. Ďalej, z prieskumov vyplýva, že migrácia je to, čo najviac trápi amerického občana, takže pochopiteľne sa z toho stala politická téma. Najviac to bude trápiť občanov Texasu a Arizony, tých štátov, čo susedia a hraničia s Mexikom. Ak by niekoho zaujímali informácie ohľadom Mexika, napríklad, že sa tam konali teraz voľby, prípadne aké príležitosti investičné poskytuje alebo prináša Mexiko, tak taktiež sme sa o tom bavili v predchádzajúcom videu číslo 3. Kedy tieto nové opatrenia a obmedzenia prichádzajú v platnosť, a to po dosiahnutí metriky, ktorou je 2500 ilegálnych migrantov denne na hraniciach. Keď táto hodnota bude dosiahnutá, tak obmedzenia začnú platiť. Pokiaľ sa podarí toto číslo znížiť na 1500 ilegálnych migrantov denne, 7 dní po sebe nasledujúcich, tak tieto obmedzenia nebudú platiť a teda zrušia sa 14 dní po dosiahnutí týchto hodnôt. Viete si predstaviť, že by nejaké podobné pravidlá zaviedlo Taliansko alebo v Grécko v súvislosti s migráciou, ktorá k nim prúdi z Tuniska a Turecka? Budem rád, ak sa podelíte o svoj názor v komentári. Každopádne my sme sa aj bavili o migrácii v Európskej únie a akým spôsobom Európska únia s ňou bojuje, a to konkrétne v prvom videu. Aby sme si to dali aj do nejakej predstavy a porovnania, tak napríklad tu mám vyťahnutú informáciu o tom, že rekordné hodnoty boli namerané v decembri 2023 a to 300 000 migrantov, ktorí prešli hranicami v tomto danom mesiaci, kde 50 000 boli tí, čo mali azyl, to znamená, že legálne prešli hraniciami a nejakých 250 000, o čosi viac, prešlo ilegálne. Teraz to číslo 250 000, tak zhruba taká nejaká je populácia Košic, aby ste si vedeli predstaviť, že aké množstvo ľudí im tam prišlo za jeden mesiac. Keď to dáme do dennej štatistiky, aby sme si to vedeli porovnať s tými hodnotami, ktoré si nastavili, tak je to nejakých 8300 až 8400 migrantov ilegálnych, ktorým tam denne prišli v tom decembri. Avšak treba povedať, že od toho času tieto hodnoty poklesali, ale stále sú nad tou hodnotou 2500 denne. To znamená, že tieto pravidlá a opatrenia platia. Uvidíme, ako sa to bude ďalej vyvíjať, či sa im podarí dosiahnuť tých 1500 želaných a aký to bude mať vplyv, o čom by som potom zase neskôr natočil a poskytol vám ďalšie informácie, čiže koho to zaujíma, nezabudnite si dať odber, aby sa vám to zobrazilo. No a poďme ďalej. Teraz si môžeme povedať, kto z toho získal, kto na tom niečo stratil. Takže napríklad do pozornosti dávam spoločnosť, ktorú som už spomínal v prvom videu, a to je Geogroup. Táto spoločnosť poskytuje ubytovanie pre imigrantov. Konkrétne od 4. júna, kedy boli tieto opatrenia oznámené, tak klesla o 15% za nejakých 8 dní. A potom je tu druhá spoločnosť, ktorú som ešte nespomínal, a to je CoreCivic, ktorí od tohto dátumu klesli o 30%. Ale tu by som spomenul, že im sa tam aj zrušila nejaká štátna zákazka, takže to je kombinácia týchto dvoch vecí. Každopádne, obidve spoločnosti robia viac menej to isté, sú konkurenciou a
majú aj iné zdroje príjmov, napríklad americká vláda tvorí nejakých 63% tržieb Geogroup a pre CoreCivic tvoria len nejakých 52%. A okrem toho oni im platia nielen za ubytovanie imigrantov, ale aj za súkromné väznice, ktoré tieto spoločnosti ponúkajú. Fakt je taký, že v Amerike je nedostatok väzníc, takže svojím spôsobom tieto spoločnosti aj potrebujú. Okrem toho, napríklad Geogroup má aj príjmy z Austrálie a takisto má príjmy za svoje služby aj z Južnej Afriky. Tieto dva štáty tvoria 8% príjmov a iné typy príjmov, ktoré ešte majú, tak je napríklad 17% za monitorovacie služby. A vieme, že Amerika teraz chce viacej investovať do týchto monitorovacích high-tech zariadení a služieb s tým spojených. Takže potenciálne im napríklad tento zdroj príjmov môže aj rásť. Spomínam tieto firmy, uvidím, ako sa budú vyvíjať. Pokiaľ by ich cena ešte nejak viac klesla, tak určite si získajú viac mojej pozornosti a povedal by som vám potom o nich trochu viac. Ak vás zaujíma tento typ informácií, tak nezabudnite dať odber tomuto kanálu Inveco Geo, investície, ekonomika a geopolitika. No a môžeme sa pozrieť ďalej. Takže kto z toho môže potenciálne získať, tak si osobne myslím, že mexické spoločnosti. Prečo? Pretože títo ľudia sa budú musieť vrátiť späť a budú si musieť hľadať prácu u seba doma. To znamená, že na tom miestnom mexickom trhu bude zrazu viac kandidátov na otvorené pracovné pozície a vieme, že keď je niečoho viacej a ponuka stúpa, tak vtedy cena klesá. Nehovorím nutne, že cena práce musí v Mexiku klesať, ale môže to pomôcť k tomu, aby tá cena práce rastla pomalšie ako v iných štátoch. Tu by som dal možno, že do pozornosti spoločnosť, ktorú sme si rozobrali v predošlom videu. Je to mexická spoločnosť, kde som spomenul pár zaujímavých faktov, takže koho to zaujíma, tak video číslo 3 a tam máte všetky tie informácie. Tu je napríklad článok o tom, ako imigranti vplývajú na trh práce a je tu taká štatistika z roku 2023, že takmer 19% zamestnaných sú vlastne imigranti. To znamená, každý 5. zamestnaný človek sa svojím spôsobom nenarodil v Spojených štátoch. Osobne si myslím, že títo imigranti, ktorí prichádzajú do štátov, tak pomáhajú lepším reportom, lepším číslam trhu práce, takisto pomáhajú ekonomickému outputu, to znamená lepšiemu HDP. To znamená, že oni môžu byť takisto jedným z dôvodov, prečo ešte recesia nedorazila, aj keď ju už veľa ekonomov proste spomínalo viackrát a už je dlho očakávaná. Čiže toto môže byť takisto jeden z faktorov. A vlastne o trhu práce sa rozprávame každé jedno video, nakoľko je to teraz, povedzme, že horúca téma, pretože posledné 2 reporty začali chodiť horšie čísla z trhu práce, čiže preto to dávam do pozornosti a myslím si, že to môže byť nejakým spôsobom prepojené. Obzvlášť teraz, keď vznikli tie nové opatrenia a budú príjmať menej tých migrantov do štátov, tak by to mohlo ešte zhoršiť tie výsledky trhu práce a vytvoriť ešte väčší tlak na Fed, to je americkú centrálnu banku, ohľadom zníženia úrokových sadzieb. Ale to, akým spôsobom reporty z trhu práce vplývajú na nastavenie sadzieb od Fedu a aký to má potom vplyv na investície, tak to sme si viac menej popísali v tom prvom videu. No a môžeme sa pozrieť na tohto týždňové reporty, ktoré sú ohľadom inflácie. Mali sme reportovanú infláciu CPI. Vieme, že ešte existuje aj druhý typ reportu o inflácii a to je PCE a ten sme si popisovali práve v tom prvom videu, aj rozdiely medzi nimi. Každopádne tento CPI bol odhadovaný na 0,1% zvýšenie cien z mesiacu na mesiac a bolo to 0%. A potom máme ešte Core CPI, ten je rozdielny v tom, že tu sú vlastne vyradené potraviny a energie, pretože sa považujú za volatilnejšie zložky. A tam bol odhad, že z mesiaca na mesiac narastú ceny o 0,3, teda na všetkých tých produktov a službách mimo potravín a energií a bolo to len 0,2. Ročná CPI teda bola odhadovaná na 3,4 a je 3,3. To sa bere 12 po sebe idúcich mesiacov, ktoré boli reportované. Každopádne vidíme, že tá inflácia klesá a dokonca klesá viac, ako sa očakáva. Potom sme tu mali navyše ešte aj reportovanú infláciu
PPI. To je vlastne tá istá, čo CPI, akurát CPI je na strane konzumentov a PPI je na strane producentov. Tá bola odhadovaná z mesiaca na mesiac, že dôjde k narastu cien u producentov o 0,1%. Nakoniec došlo k poklesu cien, čiže k deflácii o minus 0,2%. A tá core, ktorá nebere do výpočtu potraviny a energie, bola odhadovaná o 0,3 z mesiaca na mesiac a bola len 0. Navyše sme tu mali ešte aj reportované žiadosti v nezamestnanosti, to je jeden z report z trhu práce, kde sa očakávalo 225 000 žiadostí a bolo ich až 242 000, čiže viac ako sa očakávalo. To znamená, že ten trh práce ochlaďuje viac ako sa čaká. A to je akoby ďalší dôvod spolu aj s tou infláciou, čo sme si teraz povedali, k zníženiu úrokových sadzieb. Takže uvidíme, ako sa to bude ďalej vyvíjať. Budem rád, keď mi dáte odber, aby som vás mohol o týchto veciach informovať. Zároveň, koho zaujíma, ako ovplyvňuje ropa infláciu, ako cena ropy má vplyv na cenu ostatných vecí a teda od čoho sa odvíja cena ropy, napríklad od produkcie, vojen, rôznych mierových jednaní, tak to je niečo, čo sme si prebrali v druhom videu a mali by ste ho mať teraz na obrazovke vpravo. A pokiaľ vás napríklad zaujíma viac o Mexiku, o ktorom sme sa celkom dosť aj dnes bavili, tak to sme si práve rozobrali v tom treťom videu predchádzajúcom, ktoré by ste mali teraz vidieť naľavo.